Merch. Pre interpretov dôležitá súčasť biznisu, pre fanúšikov spôsob, ako si zachovať spomienku na koncert ich miláčikov, za ktorým sa často idú doslova roztrhať. Avšak kedysi v 80. rokoch nič také nebolo. Aj keď koncerty boli legendárne a fanúšikovia rovnako vášniví, tento kapitalistický výdobytok bol u nás nemysliteľný. A keďže je Rádio Vlna pre svojich poslucháčov zdrojom príjemných spomienok, rozhodli sme sa priniesť im ho aj po 40 rokoch. Vytvorili sme pre nich unikátny merch, ktorý neexistoval. Limitovaná edícia merchu k interpretom a ich koncertom spred 40 rokov. Obsahovala dobové prvky, ktoré im dodali autentickosť, aby vyzeral presne tak, ako by vznikol v 80. rokoch. Vlastne to oba mojej prvej platne, tak hneď sa mi vrátili všetky spomienky na pesničky. Tento merch je podstou dobe, ktorú sme spolu prežili. Zapojte sa do súťaže a zaspomínajte si na staré, dobré časy. Ponúkli sme ho fanúšikom Rádia Vlna a tí boli nadšení presne ako kedysi. A tak merch, ktorý neexistoval, teraz vyvolal skutočne existujúce emócie overené časom. Pretože práve o tom je Rádio Vlna.